Ahojte, ja som Filip, vedľa mňa sedí Peter a vítame vás pri prvotnom dieli našich kecačiek Generácie 21. Peter, dnes sa budeme rozprávať o extrémizme a radikalizácii v Európe. Ako to vnímaš zo svojho pohľadu, najmä tie posledné roky, ten vývoj celej radikalizácie? Je to alarmujúce. Cítim silnú radikalizáciu strany mládeže a dneska si rozoberieme, že čo to spôsobuje a ako tomu zabrániť. Dobre, poďme sa ale posunúť ešte k nejakým, tým, že sme nejaká novodobá generácia, k nejakým novodobým témam alebo skôr k nejakým aktuálnym témam. Mierim vlastne na to, čo sa stalo 2.5., kedy Spolkový úrad na ochranu ústavy v Nemecku, ktorý vlastne funguje ako tá nemecká civilná kontrarozviedka, oficiálne označili stranu Alternatíva pre Nemecko, teda AfD, za extrémistickú. Aký ty máš názor na tieto extrémistické strany v politike? Myslíš si, že majú svoje uplatnenie, alebo si skôr myslíš, že extrémizmus je už len taká, povedzme, že extrémizmus má kvázi taký posledný dých v tej Európe? Poslednú dobu mal posledný dých. Bol to tak, že extrémizmus sa tu moc akože nevznikol. Maximálny extrémizmus, čo bol, tak bol na Slovensku strana Slovenská pospolitosť, ktorá bola veľmi radikálna, ale to boli len také tie prdy, také tie strany, ktoré mali 5%, ale poslednou dobu hlavne spôsobenou frustráciou v Európe, aj mládeže, spôsobilo to, že máme 12% strany, ktoré promujú segregáciu, diskrimináciu a tieto veci, ktoré by v novodobej Európe už vôbec nemali mať miesto. Ja som len doplnil, že oni ich propagujú pod takou zámienkou vlastenectva a národného vnímania a podobných vecí, že oni sa berú za pomerne silných národovcov, ale nie sú nejakí veľkí národovci. Vidíme to aj pri našej pani ministerke kultúry, že ona sa robí neviem akou presadzovateľkou Slovenska a Slovenskej republiky ako takej, ale donedávna bývala v Kice, čo je pri Bratislave veľmi blízko v Rakúsku. Už nebýva. Už nemôže ako ministerka, ale proste sú to ľudia, ktorí tvrdia A, ale robia B. Tak je to logické, lebo tieto strany, tak oni mieria na tie primitívne potreby človeka, na tú frustráciu a na to, že sa majú zle, a keď Slovákovi akože nič nezostáva, nemá proste na chleba, má na alkohol maximálne, tak mu zostáva iba to, že je Slovák, takže to je takéto, čo sa môže vždy chytiť, že aspoň som Slovák a vždy sa dá hodiť vina na ostatných, ale nepriznať si svoju, a to je to hlavné, že prečo podľa mňa rastie tieto vlastenecké strany. Ty si hovoril aj teraz niečo o mladých, tak pôjdeme k mladým. A ja som si našiel veľmi pekný článok, v ktorom vlastne sú spísané prakticky nejaké základné veci z prieskumu inštitútu Forschung Gruppe Vahlen. To je nejaký nacistický názov, ale tak poriadku. Áno, ale je to z nemeckého inštitútu, ktorý vlastne skúmal, kto volí krajne pravicovú AfD. My tam ten názov dáme sem, lebo je naozaj ťažký. Zistilo sa, že až vlastne 23% voličov vo veku do 30 rokov práve volí AfD, ktorá, povedzme si, robí veci, ktoré by úplne nemala, a bolo aj konštatované, že je teda extrémistická, na čo odstúpil aj jeden z ich poslancov alebo niečo také. Viem, že jedno kreslo im tam pokulhávalo. Takže vidíme aj, že tí mladí ľudia sa radikalizujú. To, čo ma ale zaujalo najviac na tom článku, že prieskumy ukazujú, že na Slovensku je trend podobný. To znamená, že už aj na Slovensku tí mladí ľudia do tých 30 rokov, dajme tomu, hľadajú to radikálne, voči čomu teda by mohli, alebo s čím by teda mohli nejak fungovať, alebo s čím by mohli súcitiť, čo sa týka názorov. Myslíš si, že je to nejaký nový trend západnej Európy? Že vlastne máme takú radikalizáciu, ktorá sa práve prenáša
tou zlou ekonomickou situáciou, ale najmä aj politickou situáciou, stabilitou taktiež zo západu na východ, respektíve na stred? Akože je tam veľa spoločných faktorov. Ja by som chcel ale v prvom rade spomenúť to, že tieto dáta akože nebudú také alarmujúce v skutočnosti, lebo veľa mladých aj na Slovensku tak v týchto prieskumoch dá na schvál tú radikálnu stranu zo srandy. To sú reálne fakty, že kto z nás by, keď by za ním došiel nejaký ujko, že koho volíte, tak by nepovedal Republiku. Ja by som to tiež povedal asi, keby som mal tak o 3 roky menej, takže... Ale celkovo by som povedal, že to je aj s veľmi zanedbanou výučbou dejepisu a občianky, kde vlastne z dejepisu vlastne nikto nevie, čo je nacizmus, nikto nevie, čo je fašizmus, nikto nevie, čo sú tieto smery, tieto ideológie. Viem pár rokov, viem, aké bitky, ale to je vlastne všetko, čo sa z dejepisu naučil, takže aj ten je problém podľa mňa. Podľa mňa taká najzložitejšia alebo celkovo taká najviac odstrašujúca vec na týchto extrémistických stranách, či už krajne pravicových alebo krajne ľavicových, je, že oni len kritizujú, hovoria takou populistickou rečou, ako to spraviť, hej, aby to len zalepili páskou, ale reálne, keď prídu k tým kreslám, tak to nevedia spraviť. Je to viditeľné pri viacerých stranách, napríklad pani premiérka Talianska, tá tiež mala veľké reči o Európskej únii, ako Taliansko sa dokonca aj či nepovedala niekde, že Taliansko sa bude pripravovať na odchod z Európskej únie a podobne. Teraz prakticky nerobí nič, hrá sa na veľmi radikálnu političku, ktorou si myslím aj je, lebo však keď človek je v krajine pravicovej strane od svojich 15 alebo 16 rokov, tak to v ňom niečo zanechá. Ale je to také strašenie do tmy, že reálne tí ľudia možno, že aj strašia, ale nie je to nejaké viditeľné, evidentné, alebo... Tak strach a nenávisť sú také tie najprimitívnejšie ľudské emócie, takže sa na nich veľmi ľahko pracuje. Taktiež by som chcel spomenúť, že veľakrát spomínam aj blúdy a klamstvá, ktoré sa nestali, alebo tvrdia, že holokaust sa nestal, napríklad hovoria historické dezinformácie, ktoré sú veľmi nebezpečné inak, lebo história vlastne formuje súčasnosť, takže ak niekto hovorí o histórii, že sa niečo nestalo, tak to znamená, že formuje tú skutočnosť, že tých 6 miliónov životov tu desí a nezomrelo, čo mi príde veľmi komické. Ďalej by som chcel spomenúť to, že v západnej Európe tá radikalizácia je viditeľná, ale západná radikálna strana nebude nikdy tak radikálna ako východné radikálne strany. Ono to je spôsobené aj tým, že na západe si nemôžu môcť dovoliť v tej politike, že tá politika je úplne viac rozvinutá ako tu. Tam sa napríklad nemôže stať, že politik po atentáte nepovie nič o tom atentáte a dá si doživotnú rentu. Ale nejdeme do politiky slovenskej, aj keď by som sa veľmi rozhoršil. Vlastne minulé tu bol Danko na tvojom mieste. Akože ten predseda parlamentu bývalý? Nie, Danko náš spolužiak, s ktorým sme sa rozprávali o migrácii v Európe a vlastne dospeli sme k záveru, že migrácia ako taká musí byť kontrolovaná, musí tam byť nejaká žiadosť o azyl, najlepšie, keď to je teda v tej krajine, z ktorej ten človek ide. Tak ja by som chcel povedať, že to je ako na letisku. Aj na letisku nepustia proste so zbraniami, nepustia ťa, keď nemáš pás, tak takisto by to malo byť určite počas migrácie. Problém je, keď tieto radikálne strany berú ako argument, prečo niekoho nepustíte rasu alebo miesto, odkiaľ pochádzajú. A to je ten problém, že vlastne segregujeme ľudí na základe veci, ktoré neovplyvňa. Ono akože neovplyvníš to, že zo Sýrie a že tam bude vojna, padne tam bomba, to je logické. A tam by trebala aj taká ľudská empatia, lebo Európania sa mali moc dobré v histórii, by som povedal, že oni nezažili, akože zažili vojny, ale nezažili takéto masové migrácie cez polku sveta, aby našli šťastný život. Hlavne po druhej svetovej vojne to vlastne už vôbec nezažili. A chýba tam taká tá ľudská empatia medzi ľuďmi, hlavne nechápem, ako niekto môže že zamietnúť rodinu s deťmi, alebo takto, že tam je proste problém čistá proste ľudská nenávisť a xenofóbia k týmto ľuďom. A ja to chápem, lebo ľudia sa boja nových vecí, skôr taká Európa, čo je stále taká konzervatívny svetadiel. Je to veľmi vidno, že každý štát má
kresťanskú stranu v parlamente, alebo minimálne v opozícii. A je dosť silná. Takže by sme sa mali už konečne preniesť tieto staré tradície a konzervatívne myšlienky a uvoľniť akože mozog aj pre tých ďalších ľudí. Tak čo sa týka tých kresťanských strán, tak napríklad v Nemecku teraz vyhralo CDU na čele s Friedrichom Merzom, ktorý sa stal aj nemeckým kanclerom, o ktorom napríklad veľa ľudí hovorí, že je akože európsky líder. Nie je to len nemecký líder, ale aj európsky líder, vrátane napríklad Mikuláša Dzurindu. Keďže Mikuláš Dzurinda s ním trávil veľa času. Ty máš čas s tým Mikulášom Dzurindom inak. Vy máte nejaké pakty, podľa mňa spolu. Nie, ale proste aj som sa k tomu dostal. Mikuláš Dzurinda je jeden z ľudí, ktorí hovoria o tom, že Friedrich Merz je nejakým novým európskym lídrom. Čo bolo teda viditeľné, tuším, že už bol aj na Ukrajine, ak sa nemýlim, alebo to bol prípadne Olaf Scholz, fakt nie som si istý, ale práve keď bola v Rusku oslava víťazstva nad fašizmom, tak na Ukrajine sa stretli najväčší európski lídri. Žiaľ, Slovensko tam chýbalo. No, Slovensko bol v Rusku. Čo som sa ale chcel spýtať, myslíš si, že táto radikalizácia narastá možno, však tak idem to ešte rozvinúť. V Nemecku máme veľa prípadov toho, že niekde je znásilnená žena nejakým občanom zo Sýrie, prípadne dobodaný niekto a podobne. Myslíš, že práve toto sú tie príčiny toho, prečo sa radikalizujú aj tí ľudia v Nemecku? Ja by som povedal, že určite áno. No, tam funguje tak ten systém protivách, že keď niečo nefunguje, alebo keď imigračné zákony povolia niečo takéto, tak nie je sa čo čudovať, že ľudia chcú presný opak, chcú zakázať všetkých. Vidíme tam v Švédsku, kde vlastne tiež vyhrala veľmi silne pravicová strana, ktorá hlavne hovorí proti migrácii. Riešenie je tiež akože regulárna migrácia, to je logické, akože zase nemyslím si, že by sme mali si zatvárať na Afriku alebo takto a čakať na nás, to si zase nemyslím, ale zrýchliť tie kontroly, zmenšiť byrokraciu na hraniciach, lebo aj v tých stanoch azylových sa akože dejú poriadne zverstva. Je to vidno napríklad aj v Turecku. Tak Británia napríklad začala s výstavou teda azylových centier priamo vlastne v krajinách, z ktorých žiadajú migranti najviac žiadosti o azyl alebo povolení teda o azyl. To je teraz Turecko a... Priznám sa vážne, neviem, tuším, že prvé sú niekde v Afrike alebo niekde tam, s tým, že oni vedeli vlastne aj tým, že to postavia aj všetkými týmito vecami, pri tých ľuďoch ušetrí cca 75% z toho vlastne, čo by normálne dávali, takže... A to je ďalšia vec, že musíme to spraviť čo najlacnejšie, lebo v momente, keď začneme veľké peniaze utrasať do imigrantov, tak ľudia nebudú šťastní a budú tiež voliť tieto strany. Tak to vidíme, už si myslím aj pri občanoch Ukrajiny, ktorí vlastne prišli na Slovensko s tým, že my, akože Slovensko ako také krajina im dávala nejaké proste peniaze a podobne. Veľa ľudí hovorí, že sú to ukrajinské opice, špiny a podobne a je to za mňa veľmi hanlivé. Chcem len dodať, hneď môžeš si zobrať slovo. Keď som si pozeral minulé štatistiky, tak som vlastne zistil, že Európska únia nám vyplatila všetky peniaze, ktoré sme im dali. To znamená, že Slovensko je v tom proste za nulu. Hej? S tým, že Slovensko ešte zarobilo nejakých 239 miliónov, tuším niečo okolo toho čísla. Takže vlastne oni prispeli do štátneho rozpočtu, sa dá povedať. Tak tam sú aj médiá, vo veľkom sa poviem do tých tak nespokojností, lebo každý vie, že sme Ukrajincom dali peniaze, ale nikto už nevie, že sme ich dostali naspäť. Je to nezaujímavé pre médiá, ja to chápem, ale mali by akože sa snažiť byť viac objektívni v tých ich reportážach. To isté by som chcel od tých Ukrajincov povedať, že mne príde vtipné, ako tí istí ľudia, čo proste nedávajú nič na daniach na Slovensko, idú pracovať do Rakúska na týždňovky, tak potom rozprávajú o tom, že nedajú nič Ukrajincom. To je také typické slovenské, by som povedal, ale no, akože tie médiá by trebalo zmeniť. Tak médiá ako také už dlhodobo na Slovensku
nie sú až tak transparentné a nie sú až tak objektívne. Dovolím si tvrdiť, že napríklad médium, ktoré akože ja si neuveriteľne obľúbujem a myslím si, že je jedno z najlepších, ak nie najlepšie, tak je 360. To, akú investigatívnu prácu oni robia, je neuveriteľné. Ale tak to bude spôsobené aj tým, že tu na Slovensku máme na reportáže vlastne pre masu, čo sa týka v Telke, máme iba Markízu a Jojku. Čo je veľký problém, lebo ak v momente niekto začne tlačiť z politiky na Markízu alebo Jojku, zmení tam riaditeľ alebo toto, tak oni nemajú na výber, oni musia robiť tak, ako oni povedia. Jasné. Však pekný príklad bol Michal Kovačič, keď vlastne na telo bolo ukončené tými krátkými vetami, v ktorých bolo opísané, že vedenie je utláčané po zmene riaditeľa a podobne. Ale to je strašne nafúknuté inak, lebo tam podľa mňa niekomu zahrali na nervy, niekomu zahrali proste strašne na ego, lebo oni to mohli ignorovať. A nemalo by to vlastne žiadny akože následok, že tam niekomu fakt, že niekomu brnkli na nervy, že ho takto zapálili. Určite. Možno tým, že tam už fakt bol nejaký obrovský tlak z toho vedenia, no tak si povedal, že spraví toto. Ja akože to extrémne podporujem, lebo toto je naozaj vec, ktorú si človek keď je to práca možno, ktorú ten človek miluje a toto si pripustiť k srdcu, že áno, idem sa postaviť za celý ten tím Markízy ako také, alebo teda nielen Markízy, ale v akejkoľvek práci a povedať, toto je naozaj na klobúk dole. Ešte by som sa ale vrátil späť k tej migrácii, alebo teda k tomu extrémizmu, lebo sme odbočili k médiám. Ale však môžeme to prepojiť. Čo extrémizmus a médiá? Tak stane sa niečo, médiá to povedia, opraví sa to, nepovedia to. To je celá vlastne... Médiá to povedia a médiá dokonca povedia aj niečo, čo nemusí byť úplne pravda. Mali sme to aj posledný krát pri vlastne tom útoku v Nemecku, teroristickom, kedy do davu ľudí teda vrazil médiami spomínaný migrant. Už ale nebolo spomínané, že to nebol migrant, ktorý by prišiel najmä tomu pred rokom alebo pred 2, ale bol to migrant, ktorý v Nemecku žil dlhodobo, to znamená asi 15 alebo 20 rokov. Tak mali sme to aj tu na Slovensku, po incidente Handlovej. Tak toho teroristu, ako ho nazvali, tak akože Slováka Grepa, terorista čistý, ale médiá ho vyobrazili ako protivládneho extrémistu. Čo nie je úplne pravda. Akože keď si pozrieme na jeho politickú kariéru, tak zistíme, že sa nedá tak povedať, že ty si liberálny, ty si liberálny, ty si konzervatívny. To sa proste nedá povedať u takýchto ľudí. A u väčšiny ľudí sa to nedá povedať, lebo nemôže byť striktne liberálny a striktne konzervatívny. Že to je fakt, že mizivé percento, že súhlasí so všetkým, čo tá strana hovorí. A tam je problém, že my to asi nemáme ako zabrániť tomuto, lebo ľudí zaujíma kontroverzia, kauzy, atentáty, to ľudí zaujíma. No, čo sa týka tohto atentátu, mne príde neuveriteľne vtipné, keď vyšlo to prvé video s ním. Bože. Nie, keď vyšlo vlastne to prvé video s ním. Kto ho nahral inak? Áno, veď presne k tomuto idem. To vlastne video, že prečo to spravil, tak v tej chvíli v tej budove bol proste určitý počet policajtov. V policajnom zbore sa to nejako vyšetrovalo. Šutaj Eštok povedal, že vedia tie mená tých osôb, ktoré to natočil, lebo vraj to nebola jedna osoba, ale tá jedna osoba to rozposlala. Štyria držali telefón pri sebe. A z tých 3 alebo 4 osôb to určitá z nich rozoslala. Takže mali by sme veriť policajnému zboru po tom, čo nevie odhaliť, ktorý z ich kolegov natočil už v tej chvíli, si myslím, obvineného alebo teda zadržaného človeka, ktorý teda spáchal terorizmus alebo pokus o zabitie. To je také kontroverzné, ja si myslím, že to bol terorizmus. To proste... Ani ja. Bolo to určite nejaký pokus o
ublíženie na zdravie, respektíve pokus o... Útok na verejného činiteľa. Áno, alebo útok na verejného činiteľa, ale bolo by to určite lepšie prekvalifikovať rovno na pokus o vraždu, lebo teda bol to pokus o vraždu. Pričom ten útok na verejného činiteľa, tuším, v trestnom zákonníku nie je nejako veľmi odsúdenia hodný. Myslím si, že skôr by išli po tom útoku, respektíve po tom pokuse o vraždu. Ako zase odbieham, ale k tomuto by som ešte povedal, že oni to naschvádali na terorizmus podľa mňa z toho dôvodu, lebo je to taký exemplárny príklad, že si nemôžeš dovoliť na nás. Akože to nechcem nejak navádzať, nedovolte si, nešírim násilie, ale... Je to taký exemplárny príklad toho, že v momente, keď sa dotkneš nás, tak akože už sa nedostaneš na slobodu. Aj keď právne by asi mal mať právo na tú slobodu, aj keď on je dosť starý, že neviem, či by sa dostal už na slobodu, ale tam by bolo nejakých 15 rokov maximálne, aj keď to bolo dosť silné, ale je to takých 15 rokov maximálne. No, veď tak človek, ktorý zabil na Zochovej ulici 5 mladých ľudí, s tým, že išiel v aute 140, tak dostal 12,5 alebo 12 a po 7,5 rokoch sa dostane. Ale on bol opitý, nie? A bol opitý ešte k tomu, áno, a vedľa seba mal zdrogovaného syna. Ale to je poľahčujúca okolnosť. Áno, na Slovensku je to taká tradícia. Okolnosť, samozrejme, lebo keď je napitý, tak to nie je chyba, samozrejme. Ten alkohol do ňu nalili samé. Je to chyba toho auta, že vlastne ho nedržal v pruhu. Áno, samozrejme. Budeme súdiť Teslu, alebo neviem, aké mal. Škodovku mal. Škodovku, joj, tak to ideme do Nemecka, do Volkswagenu. VW Group, koniec. Nie, každopádne idem naspäť k tej migrácii, že migrácia priamo úmerne súvisí s tým radikalizáciou hlavne západnej Európy a treba sa dostať aj k tej východnej Európy, že čo to spôsobuje tu? Čo spôsobuje Maďarsko, Slovensko, Poľsko, že sa radikalizuje? Veď tak nie je to, si myslím, veľa rokov dozadu, kedy ešte po Bratislave pochodovali páni v takých zaujímavých uniformách, kričali na ženy zo Sýrie, respektíve teda z islamských štátov. Islamské štáty sú zlé. Ako to povedať? Moslimské štáty. Alebo tak moslimských štátov. Oni pokrikovali po takýchto ženách veľmi hnusnými prirovnaniami. Určite to zachytil asi každý. Ak to nezachytil, dá sa to veľmi jednoducho nájsť na internete. Je to taká tradícia slovenská? No, to je proste také, že vážne sa ideme proste hrať na to, že byť neonacistom je v poriadku? Tak na Slovensku sa to celkovo nerieši. On to je spôsobené aj tým, že hlavne v 90. rokoch, tak tieto neonacistické skupiny, tak oni boli aj podporované vládou priamo a mali konexie na vysoké miesta, takže mohli sa rozvíjať úplne v poriadku. Kde vlastne prvé také, že crackdown na nich bol až v 2000-kách, keď došla nová vláda po Mečiarovi. Ale celkovo, akože nová mládež stále... Chcel si povedať vláda Mikuláša Dzurindu. Je to jedna z tých lepších vlád, ale vieme, aký mám na to názor, takže... Prečo a ako to riešiť? To je tá otázka, že prečo? No. Akože, prečo tam chodia tí mladí ľudia s vyholenými hlavami a bijú náhodných Rómov? Prečo? A už to nie sú len Rómovia. No, už to je proste, či už človek, ktorý vyzerá proste, možno aj nejako slabšie, alebo ako to povedať, že v prípade, že to je aj proste chlap, ktorý je nejaký tenký, nemá nejaké extrémne svaly alebo niečo podobné, oni ho úplne v kľude napadnú. Stačí mať dlhé vlasy. Alebo stačí mať dlhé vlasy a proste napadnú ho. V niektorých prípadoch si myslím, že to dopadne aj fatálne, teda smrťou. Ono je smutné, že kvôli takýmto ľuďom, tak ľudia sa bojajú z nejakých podnikov napríklad, lebo aj tam, kde bývam ja v Bystrici, pri terminále, normálne to povedať, že bývam pri terminále, tak tam na námestí Slobody je taký podnik, kde ja by som sa napríklad, ja s dredami by som tam nepozrel, lebo tam akože chodia náckovia. Môj spolubývajúci, tak on je homosexuál, mi tiež hovoril, že nehrozí, že by tam išiel. Mm-hmm. Je smutné, že na Slovensku namiesto toho, aby sme to nejak riešili, tak sa tomu iba vyhýbame a zatvárame oči pred tým a povieme, že však ich nechajme, nechoďme tam my, však ich nechajme náckovať tam.
Ale my to nepôjdeme. Že... No veď tak potom sa ako v Taliansku stretnú pri takých zaujímavých schodoch a už tá pravica bude lietať, budú všetci ukazovať na slnko, respektíve v Taliansku to bolo večer, tak na mesiac. Aj cez deň hajlovali. A určite aj cez deň. Aj cez deň hajlovali, aj cez... V noci, ono. Ale Tam je to taká tradícia v tom Taliansku už. Ale tak fašizmus v Taliansku je zaujímavý v tom, že on nebol nikdy zakázaný. Že vlastne oni, počas druhej svetovej vojny, tak fašisti sa obrátili proti Mussolinimu. Oni ho depouzli ako... Oni odvolali Mussoliniho, fašisti sami o sebe, takže tam nikdy nebol fašizmus zakázaný. A stále je prezentovaný aj počas tých ľudí, že fašizmus je dobrý. Čo je tiež veľký problém, že vlastne celé dejepis nie je jednotný na svete. To asi každý vieme, že keď si prečítame dejepisné knižky na západe a na východe, tak máme úplne iný výklad. Dámy a páni, to bolo všetko z nášho prvého a pilotného dielu našich kecačiek. Ak sa vám toto video páčilo, kľudne nám zanechajte like, prípadne komentár, ak by ste s nami chceli diskutovať. Diskusia je otvorená a budeme veľmi radi, keď budete diskutovať. Budeme veľmi vďační aj za odber. To som bol ja, Filip, a vedľa mňa Peťo Urban. Presne tak. Peťo Urban zo Žiliny. Ďakujeme a tešíme sa na vás aj na budúce. Čaute.